Ešte vás vítam na tlačovej besede SDK UDS na tému spoplatnenie parkovného na sídliskách v meste Prešov. Chceme vyjadriť, formulovať v podstate znepokojenie smerom ku konaniu mesta Prešov. Považujeme to za zlý krok, to samotné spoplatnenie nedostatku parkovacích miest, pretože namiesto riešenia tu dochádza k situácii, že mesto prehadzuje vlastne celú zodpovednosť a diel zodpovednosti na občanov. Týmto vlastne návrhom sa majú zaviesť regulované zóny regulovaného parkovania v obytných zónach. To VZN-ko je napísané tak ako neutrálne, čiže môže to robiť mesto, ale aj súkromná firma, ale keďže vieme, aké sú pomery v poslednom období Prešova, že je takmer 100%, že ak to bude schválené, budú to robiť súkromné firmy. To VZN-ko má také tri základné problémy. Prvý je to zásah do života ľudí. Ak si predstavíme, že na sídlisku Sekčov žije 30 000 obyvateľov, na trojke 20, tak ak polovica obyvateľov má auto, tak zrazu máme 25 000 žiadateľov a tých 25 000 žiadateľov sa bude musieť prísť po zavedení zóny každý rok na mestský úrad a vybaviť si tú kartu, rezidenčnú kartu a zaplatiť poplatok za kartu, nie za parkovacie miesto, keďže za parkovacie miesto sa na rozhodnutie ústavného súdu nedá vyberať, ale bude si musieť tu za vydanie karty zaplatiť tých, predpokladáme asi 365 €, keďže dostal sa nám do rúk takýto leták, kde už sa zóna regulovaného parkovania bez ohľadu na to, či je legislatívny predpis zaviedla v Volgogradskej ulici. A títo ľudia majú parkovať. Týmto ľuďom sa najprv zakázalo parkovať na miestnych komunikáciách mestských a zároveň sa si môžu kúpiť veľkorysú ponuku za 365 € ročne. Čo pre vzhľadom na to, aká je sociálna situácia v Prešove, kde je priemerný plat okolo 680, Prešovský kraj okolo 670 €, takže to v podstate znamená pre mnohé rodiny jeden mesačný plat. Budú minúť. Horšie je to ešte pre sviatočných šoferovaných dôchodcov, kde to je niekde možno aj 1,5 násobok dôchodku. Okrem toho, že sa zavedie ten poplatok za výdaj tej karty, tá karta je neprenosná, čiže spôsobí to vlastne otravu. Ešte jedna vec je taká dôležitá, že bude vydaných len toľko kariet, koľko je parkovacích miest. Keďže nám všade chýba, na obidvoch sídliskách chýba zhruba polovica parkovacích miest, zhruba polovica ľudí ostane bez parkovacieho miesta, ak sa to zreguluje. Ak sa zakáže parkovať tak napríklad ako na Volgogradke, že pozdĺž ciest, prístupových ciest k parkoviskám a bude sa to môcť parkovať iba na parkovací miesto, čo to asi predpokladá. Takže neviem, čo urobiť, kde tá ďalšia polovička vlastníkov tých aut zrejme pôjdu parkovať pred Lidl alebo pred Kaufland. Keď vezmeme to, že mesto vlastne prešustrovalo len z eurofondov zatiaľ 3 255 000, my sme to zhruba prerátali a pri nejakom náklade zhruba 1400 na parkovacie mesto mohlo postaviť 2300 parkovacích miest za tú sumu. Ale tak to nečiní, skôr pokračuje to plytvanie na tej strane pri realizácii projektov, zároveň ide sa zaviesť otvoriť nový druh biznisu, ktorý bude na úkor občanov a myslím, že to nie je správna forma, ktorou by mesto pri riešení problematiky parkovania by takoto formou malo ísť. Základný odkaz náš je, že odmietame spoplatnenie parkovného a odmietame nové daňové zaťaženie pre prešovské domácnosti.